Pán primátor, okolo 8, keď bol teda exit poll, tak ste mali podľa toho exit pollu nejakých 65%, hej? A predpokladali ste, že sa k tomu môžete približiť vtedy? Že to skutočne sa aj naplní, lebo teraz podľa tých predbežných výsledkov máte nejakých 59, takmer 60%, takže ste vtedy už verili, že to bude, že sa približíte tak tomu predpokladu exit pollov. Čakal som na finálne výsledky, nejak som na tým neuvažoval. Máte o 24% viacej, ako ste mali pre 4 rokmi. Prekvapilo vás to? Asi treba rátať najmä hlasy, lebo to rozdelenie je trochu iné. Vtedy bolo viac silnejších súperov, si myslím. Váš protikandidát, teda najväčší, Rudolf Kusí, už nejako reagoval na tie vaše výsledky? Už asi hodinu nemám pri sebe telefón, takže zatiaľ som bohužiaľ nemal šancu sa pozrieť, či mi volal alebo nie. A ako bude vyzerať Matúš Válo 2022 v porovnaní s rokom 2028? S verziou z roku 2028? 2018 myslím? Áno, 2018. Som rátal roky 2028. Ľudia ma znovu zvolili, ja si to veľmi, veľmi cením. Naozaj si to veľmi cením, pretože som niečo robil s našim tímom. A budeme pokračovať v tom, aby Bratislava bola naďalej transparentne riadené mesto, kde záleží na každom obyvateľovi, kde záleží na každom eure, kde záleží na každom chodníku, kde záleží na každom strome. To je pre nás dôležité. A záleží na každej obrovskej stavbe. Čaká nás obrovská stavba. Viem, akú zodpovednosť máme v rámci Petržalky do električných do Petržalky. Viem, že máme veľmi veľa pred sebou mnohých veľkých projektov a budem to robiť ďalej. Toto volebné obdobie bolo charakterizované hlavne tou parkovacou politikou a toto nasledujúce, čo bude také prioritné, ktoré podľa čoho si vás zapamätajú ľudia? Máme pred sebou ďalšiu krízu. Priorita prvého pol roka bude, aby sme to s obyvateľmi zvládli. Máme rozbehnuté na sociálnej úrovni mnohé projekty, ktoré majú pomôcť vládu našim obyvateľom tú krízu. Pevne verím, že štát na tom riadne zapracuje, takisto najmä štát v tomto prípade. A samozrejme všetky tie veci, ktoré sme hovorili predtým. Komu najviac vďačíte za úspech, ktorý ste teraz dosiahli? Samozrejme, ja som nesmierne vďačný našim obyvateľom. Je to obrovská zodpovednosť a som naozaj nohami na zemi a viem, že to znamená pokračovať v tej práci, čo sme robili doteraz. A som vďačný nášmu týmu, magistrátnemu týmu, mestskému týmu, všetkým kolegom a kolegyňam, ktoré vízie alebo veci, ktoré chceme rozbehnúť, oni de facto rozbiehajú a bez nich by som sa nikde nedostal. Takže celý náš úspech nie je o mne ani náhodou. Celý úspech je o veľkom týme ľudí, ktorým záleží na Bratislave ako mne. Majú rovnaké hodnoty pre naše mesto, energiu a zápalenosť alebo zápal. A budeme v tom pokračovať. Máme obrovskú energetický náboj sme dostali a ja som za to vďačný. Čo sa týka starostov, ktorí získali za vás úspešné, získali teda posty ako starostovia, považujete to takisto za úspech v porovnaní s rokom 2018? Áno, určite. Kandidovali sme viacerých starostov, viacej sa dostali, ale nejde mi o to získavať teritória, nejde mi o to, ide mi o to nájsť dobrých partnerov na spoluprácu a ja mám medzi starostami mnohých dobrých partnerov na spoluprácu a budeme naďalej poctivo diskutovať a spolupracovať ako to teraz. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne.